dal svoju dres poprať a sušiť. Ináč tá šatňa už Dominik, Pavlak, Sebastian, holí, oblečení. Tie nežné naše polovičky, čo tu budeme mať s nami, nám trošku okrášľa náš kemp, takže Belková Terezia, tu je. Potom tu máme zo zahraničia Voľný, Čech, Voľný, Patera, dobre, Tibulik, prepáčte sa všetci. Ženy tu máte, hej, Zalešaková Angelika, tu, a Andrea Kolová. Dobre. A ty nepátriš ku nám? Haló. Tak sa môžu si postaviť, ty si odkiaľ. Turecko si prišiel, ťa aj celka. Detského tábora, tých nie je detský tábor. Tu vaši deti majú program od 6.00 do 9.00, do 21.00. A o jablka. A keď sme opekali v piatok prasa, tá zjedol dva plné misky. O vaše deti bude postarané, budú sa starať pedagógovia o vaše deti, je tu aj dosť pre vaše deti a je tu aj pohrebná služba, keby náhodou. Do niečoho tlačiť, že majú jesť, lebo keď nie je a 5 hodín trénuje, potom bude zle, potom odpadáva, potom má teploty, potom zvraca, potom hnačkuje, aj také sme to mali prípady minulý týždeň. Odchádzajú tu do pani Bartanusovej, tu hneď na obed, či vlastne na raňajky, prepáčte, na raňajky. Tabletky prvé svoje, čo sme. O 7 majú raňajky. Po raňajkách 8.00 majú prvý ľad, kde budú korčulovať so kasakočojakami. 2 kasakočojaky sa budú venovať vašim deťom. O 9.15 začína druhý tréning, kde bude rozdelený do skupín podľa vekových kategórií a podľa toho, ako sú na tom technicky korčulovať. Ja už som vyzašaná. Tak to je dobré. Môžeš tam? No, hľadaj si svoje meno. Neviem ti povedať. Ak nie ste tu, tak ste vedľa, dobre? Tam sú meno, Pekne losa. No a som pekne losa.
Dobre, prvá šestica znovu vybenem, chytíš chodidlo a vyťahneš do hora, áno? Poď. Spodok ťahaj, hore. Už. Na špičku. Vyťahni hore. Poď. Poď. Dankeschön. Bitteschön. Čo máte urobiť Jurišovcom normálne? Žiadne, každý, čo tu má hlavu aj petu, každý bude mať svoju. Thank you.